dalej. Widzicie, co robisz? Poczekaj, ja się wspomniałem. Ty si bol nového farára. A potom ste ma niečím ovalili po hlave. Čo sa tu deje? Hej, hej, no stres, ja som ťa ničím neovalil, hej. Ja zabijem ty, svinia Vasilkovská, počuješ? Zabijem ťa! Prestaň! Poď sem! Prestaň! Poď sem, ty hajzel! Poď sem! Prestaň, more!